Strana Hlas prišla o svojho lídra. Čo možno očakávate, aká bude jeho budúcnosť? Teda mám na mysli stranu, ako čo sa týka predsedníctva strany, aj potom, čo sa týka predsedníctva Národnej rady. Tak strana Hlas nie, že prišla o svojho lídra. Jej líder vytiahol stranu do na takzvanú prezidentskú stranu. No a samozrejme, nebojíme sa o to, aký osud táto strana bude mať, pretože Peter Pellegrini, keď túto stranu zakladal v roku 2020, tak jasne deklaroval, že to nebude strana na jedno volebné obdobie a že nebude začínať a končiť jedným predsedom. Takže samozrejme odchodom Petra Pellegriniho do prezidentského paláca budeme si vyberať nového predsedu strany, budeme si vyberať aj jeho nástupcu na post Národnej rady a všetko to prebehne v konsenze a v poradí priorit tak, že čo bude najlepšie pre Slovensko, čo bude najlepšie pre stranu a až potom sú naše osobné záujmy. Aké mená sú v hre, ak by ste to mohli zopakovať? Niečo zaznelo aj v relácii a prípadne v akom čase by sme sa mohli dozvedieť definitívnu odpoveď? Tak mená, čo sa týka predsedu strany, tak jasne pri svojej kandidatúre, keď ju oznamoval Peter Pellegrini, povedal, že to bude jeden z podpredsedov alebo generálny manažér. A čo sa týka postu predsedu Národnej rady, tak odznelo moje meno a meno Richarda Rašiho, keďže sme mali najviac preferenčných krúžkov a najväčšiu dôveru od ľudí. Ja by som sa opýtala možno ku kampani, keby ste mohli v krátkosti zhodnotiť aj kampania pána Pellegriniho a rovnako pána Korčoka. Tak kampaň pána Pellegriniho sa niesla v tom znamení, aký Peter Pellegrini je. Pokoj, kľud, láskavosť. Kampaň pána Korčoka sme videli, bola agresívna, bola s výčitkami, s útokmi. Možno už je to, a nemusíme to dnes rozoberať, pretože už je po kampani, ale tá kampaň neprinášala niečo, čo by reálne chcel ako prezident priniesť pre ľudí. Tá kampaň bola o tom, čo Peter Pellegrini a prečo Peter Pellegrini. Peter Pellegrini naopak, či v oblasti zahraničnej politiky, či v oblasti domácej politiky, vždy sa snažil ľuďom predstaviť tie riešenia, ktoré ako prezident do budúcnosti chce plniť. Jak vnímáte to, že zahraniční média píšou, že zvítězil proruský kandidát, populistický kandidát, tak jak vnímáte ty titulky? Tak tie titulky nás veľmi zarazili, pretože my chceme mier na Ukrajine a Rusko sme jasne odsúdili za ten jeho útok na Ukrajinu a jednoducho tomu nerozumieme, ale tak keď je Európska únia a možno niektoré iné štáty nastavené tak, že treba Ukrajinu podporovať vojenským materiálom a ten konflikt ešte viacej eskalovať, tak žiaľ Bohu, my v tej skupinke nie sme a naopak si myslíme to, čo si myslí pápež František, že treba na Ukrajine mier, treba prestať s tým, aby sa zabíjalo a začať mierové rokovania. Jak si predstavujete to, že Peter Pellegrini prispieje k míru tedy na Ukrajine? Tak už len prvú návštevu má do Čiech a myslím si, že každý jeden prezident, ktorý sa s ním stretne, tak myslím si, že téma Ukrajiny vždy bude na stole a vždy bude téma ich stretnutí. A myslím si, že v tomto by mala zabrať aj hlavne celá diplomácia Európskej únie a Európskej komisie, aby sa o toto snažila, pretože ten konflikt máme tesne za dverami a máme ho na európskom kontinente. A jak vy si predstavujete ten mír na Ukrajine? Tak jednoducho treba zložiť zbrane a keď sa bude vyjednávať možno rok, možno dva, možno aj 5 rokov, ale prestane sa zabíjať. A vy ste mluvila v té relaci o tom, že Peter Pellegrini používal v té kampani ta slova, že nepošleme ani jednoho tedy slovenského muže na Ukrajinu bojovat. Vy jste tam v té relaci poměrně emotivně reagovala na to, že byste vlastně syna nechtěla poslat na to válečné boje, samozřejmě, ale vy si myslíte, že kdyby zvítězil Ivan Korčok nebo kdokoliv jiný, tak by hrozilo to, že slovenští muži půjdou bojovat, protože tady se jedná o tom, že půjdou třeba speciální síly, půjdou vojáci, kteří jsou aktuálně v armádě a ne běžní lidé, kteří v armádě neslouží. No dobré, ale my nechceme, aby ani slovenskí vojáci išli na Ukrajinu bojovat, protože vidíme, že ta volná vojna momentálně nemá řešeně a zomierajú na Ukrajine jednak vojaci, zomierajú tam civili, zomierajú tam deti. Tak prečo máme ten vojenský konflikt podporovať a možno sa stávať do tej pozície, ako sa postavilo Francúzsko, že možno vyslať pozemné sily na Ukrajinu? Nie. My práve to robiť nebudeme a jednoducho
tí vojaci, ja viem, že sú v armáde, ale prečo by sa mali niekde zdať nezmyselne zabíjať, veď oni tiež majú svoje matky. A jednoducho, ale o tom rozhoduje hlavne vláda, parlament a prezident. Ale pokiaľ toto prezident na nejakom samite, či už summit NATO, alebo kde bude sľubovať, tak by to už bol rozkol v zahraničnej politike medzi tým, čo hovorí vláda a čo by hovoril prezident, ktorý by určite nechcel mierové riešenia. A ja sa veľmi teším, že Peter Pellegrini mierové riešenie chce. Absolútne sa zosúľaďuje aj s postojom vlády. A povedal to Svätý Otec, asi treba začať konečne sa baviť o miery. Pán Grolink ešte v relácii RTVS spomínal, že nasleduje nejaké obdobie temná pre Slovensko a teda spomínal, že hrozí zrušenie NAKY a RTVS. Môžete sa k tomuto vyjadriť? Pán Grolink už to hovoril viacej. Pán Grolink povedal, že v podstate robia všetko preto, aby padla vláda a s volením Ivana Korčoka tá vláda aj padne. Tak včera dostali tú odpoveď na to, čo si ľudia myslia a bola to v podstate druhá najrekordnejšia účasť na voľbách prezidenta v histórii Slovenska, tak asi dostali odpoveď na tie kroky, ktoré chcú s vládou robiť. A dnes sme to videli aj v prieskume politických strán, že naopak politické strany, ktoré sú v koalície, tak posilnili zo 79 mandátov na 82. A čo sa týka toho rušenia NAKY a RTVS? Tak pozrite sa, ak jednoducho RTVS bude tak neobjektívna, ako je doteraz a má byť platená zo štátnych peňazí, tak my chceme verejnoprávnu televíziu. A čo sa týka rušenia NAKY, je to v kompetencii ministra vnútra a keď raz on povie, že z analýz alebo z nejakých iných podkladov bude to takto chcieť spraviť a bude si to vedieť obhajiť, je to na jeho rozhodnutí. To, čo sa tu, teraz nehovorím konkrétne na NAKY, ale tiež mám na ministerstve odbory a sekcie a možno oddelenia, ktoré stratili historicky svoju opodstatnenosť a splnili si svoju historickú úlohu a možno dnes s vývojom spoločnosti už sa treba pozerať niekde inde a reagovať na iné výzvy, ale hovorím, nemyslím si, že pán policajný prezident a minister vnútra majú záujem rušiť NAKY. Jakými kroky myslíte, že by Peter Pellegrini mohl spojit tu rozdělenou společnost, protože viděli jsme i na těch výsledcích, že rozdíl byl nějakých 170 tisíc hlasů, že tady byla 48% bylo pro Ivana Korčoka, 53% pro Petra Pellegriniho, tak co by mohlo být těmi kroky, které by mohly spojit tu rozdělenou společnost? Já si myslím, že to třeba nechat na už nového pána prezidenta. Pán prezident to dokázal dvakrát. Dokázal to v roku 2018, kedy bolo 10 tisíc ľudí na uliciach a ja som sa dala na post ministerky vnútra. A vtedy ľudia skandovali, že túto vraždu nevyriešime a zametieme ju pod koberec a v septembri, pár mesiacov potom, ako sme usadli na svoje pozície, tak sme zatkli vykonávateľov tejto vraždy a v kľude a v pokoji v roku 2020 sme spoločnosť doviedli do parlamentných volieb. A to isté sme ukázali v roku 2020, kedy parlamentné voľby sme síce nevyhrali a vedeli sme o tom, že nebudeme súčasťou novej vládnej koalície. Nebalili sme si veci, ale začali sme riešiť koronakrízu. Začali sme ju riešiť s rešpektom a so zodpovednosťou voči ľuďom. A do posledného dňa nášho mandátu sme ju riešili, aby jednoducho sa nestalo u nás to, čo sa stalo v Bergame. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.